Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 5 životov, 3 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. To som už niekedy mal. Či to súvisí s tými farbami? 14, áno, ščítam. Tie menšie dostane väčšie. 12, 14, plus 1 je 15. Sluha Sancho Panza. Váhy Libra. Kontrola nahrávania. Dobre. Toto. Čo mi Francúzsko. Takéto nie je. To potom Spojené kráľovstvo. Harryho Pottera, Radcliffe. Deväť, osem, sedem, šesť. Tam by čo by to šlo. Prvý prezident Českej republiky. O 3, O 6, O 9, O 12, O 15. Názov českého filmu. Noviny. Volant. Paragraf. Kačica. Maxi Pesvík. Nestíham. Aké písmeno bude na miesto otáznika? O. A. Tuším, dám na povedu. Zviera. Kahauno sa tu nevypadá. Tamarin Pinči. Ani to neviem. V akom meste sa tu píše. Sarajevo. P. Belehrad. Tu máme abecedu. Abecedu. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť. Dva, štyri, šesť, osem. Tri, šesť. 3, 5, Podgorica. Čo by to malo byť? 3, 6, 9. Ohrid nie. Belehrad 4, 8. Nie, Podgorica je na 9. Sarajevo. Z akého dôvodu Sarajevo? A nejaký súvis tie písmena s tým? Abaca. Sarajevo. Tak sa je tu. To je nejaká blbosť. Má význam počet 5. K N-ku 5 písmen. 1, 2, 3, 4, 5. Takže by to bolo sa. B, F. 2 písmena. To je moc nepomáha. To bola náhoda. Sarajevo.
S-A-R-A-J-E-V-O. Takže je mi v poriadkoch. S-A-R-A-J-E-V. No to nie je ani v poriadkoch. Postřížený mezl vynásobiť 248. Pelíšky žebek zámok. Sokolnice, válečný, bílový, netuším, dáme žinov. Korozluky. Korozné luky. Atos. Hrabe Baron du Vallon. Hrabe de la Frère. Arabia de la Frère. Frère je brat. Dvojici, DF. K sebe tu ani nie sú otočené. Tak DF nie, CF. CF. Takto. To tu nemáme. CE. Takéto niečo tu je, aj tak, a medzi tým to pasuje. Takéto dve a medzi nimi jedno. Jedno, co je, by som aj dal. Tak, ščítam to. 58 plus 16. Asi ten, alebo ja to myslím, roket, hlačica, mývala, to dávam vždy naopak, roket je mývala, grafit, uhlík, Harry Potter a kameň budúcom. O 2, o 4, o 6, o 8, o 10. Trojuholník, štvorvoholník, päťuholník, šesťuholník, 2, 4, 6, 5. Aké zvieraté? Lev, orlica. Kana.